V demke som našla, že karotkový mrkvový chleba, teda zmes. Ideme si ju skúsiť pripraviť. Potrebujeme na to len dve suroviny, teda vodu a jablečný ocot. A je to bez gluténu. Dáme do misky. Tam je koľko semiačok. Healthy. Základ sú ovsené vločky. 400 ml horúcej vody. Myslela som si, že mám doma jablčný ocot, ale pozerám, že je to vinný. Nevadí, skúsime to s vinným. Takže 50 ml premiešame. Zoberieme si takúto dlhú formu na chleba a vymastíme ju. Pozrite sa, aký veľký kus masla mám. Kúsoček. Chcela som povedať, že vysypeme, ale nevysypeme. Dáme zmes do formy. Ja to takto uhladím ešte. Dáme si zohriať rúru na 200 stupňov a pečieme okolo 80-90 minút teraz. 4 hodiny by to malo chladnúť, ale mne sa určite nechce čakať 4 hodiny. Chladne to 2. Test. To je aké dobré. Mrkvu tam až tak necítiť, ale tie všetky semienka dokopy. Chrumkavé, vnútri také mäkké.